Áno, úplne naživo. Úplne vás mám naživo. A teraz nahrávaš, alebo čo? Ich vypí. Áno. Napíme, no taky nahrávanie pijeme. Nie, no ale nie. Vypí, nie, nie. Jak tam? Všetko dianie. Zabáva, graduje. Ja ešte také, že keď mi to vlastne tak jasno tvárne stane, nie? To tak vyzerá, že keď mi vlastne hlavou stane. Hurá! Trošku vyšiel. A ty mňa fotíš a ja vás kamerujem. Video. Hoj. A vy ste tu dole hlavou. To je toto, čo sme fotili traja. Čo som ja fotila. Čo sami sme fotili. Tichon. Máme vlajku. Už sme tu doma. My sme tu doma. Ale nebudú už jak prehrali, vieš, že Ja už už- sme doma. A sme ani odišli pre istotu. Lebo sme, že už boli doma, že už sme doma. A furt sme doma. A ideme stávkovať, toto je reklama na stávkové tieto. Hej, presne ono. Áno. At home. Better at home. Ty kokso, at home. A ja, Sedaj si dala hreť, tu či krížik, či čo to? no je, Hej. tak ja som prvá pomoc. Rýchlo poďte nakojiť na moju. Ja som červený kríž, teda bielý kríž. Poďte sa samčiť, že? Dýchanie som znovu skúsiť. Jaj, zaujímavé to zaujímavé. Ja, by si sa divila. Poďte sa samčiť. Že obslužte sa. Tak Prvá pomoc. Príde sa obslužiť, samoobsluha. Poďte sa samčiť. No, tak... Ale 2012 máme, a nie Švajčiarsko, ale Slovensko. Tak vlajku. No, jedzte. Chceš aj ty? Ja ty jaká pizza, more. Aj kečup máme. Počúvaj ma, Aj že- kečup máme, kečup, aj pivo máme, aj Ale počúvaj, XXL. XXL pizzu máme. Nie Paráda. pizzu, priestor na XXL. Oni nám dali Priestor. malú. Áno, úplne naživo. Úplne vás mám naživo. A teraz nahrávaš, alebo čo? Ich vypí. Áno. Napíme, no taky Áno, nahrávanie píte. pijeme. Nie, no ale nie. Vypí, nie. Jak tam? Všetko dianie. Musíme to... Zabáva, graduje. Video. Hoj. A vy ste tu dole hlavou. To je toto, čo sme fotili traja. Čo som ja fotila. Čo sami sme fotili.
Igor. Máme vlajku. Dala. Áno, Čara, už sme tu doma. My sme tu doma. Ale nie, už jak prehrali, vieš, že Ja už sme už- doma. Už sme doma. A sme ani odišli pre istotu. Neboli sme, že oni už boli doma, že už sme A doma. furt sme doma. A ideme stávkovať, toto je reklama na stávkové tieto. Hej, presne ono. Áno, áno. Počkaj. At home. Better at home. Ty kokso, at home. A ja? Sebe si dala hviezdu, či krížik, či čo to? No nie? Hej. Tak ja som prvá pomoc. Rýchlo poďte nakojiť na moju. Ja som červený kríž. Teda bielý kríž. Poďte sa samčiť. Dýchanie som znovu skúsiť. Jaj, zaujímavé to zaujímavé. Ja? By si sa divila. Poďte sa samčiť. Že obslužte sa. Tak Prvá pomoc. Pripie sa obslužiť. Samoobsluha. Poďte sa samčiť. Počkaj. No, tak... Ale 2012 máme, a nie Švajčiarsko, ale Slovensko. Tak vlajku. No, jedzte. Chceš aj ty? Ja ty jaká pizza, more. Aj kečup máme. Počúvaj ma, Aj že- kečup máme, kečup, aj pivo máme, aj Ale počkaj, XXL. XXL pizzu máme. Nie Paráda. pizzu, priestor na XXL. Oni mali Priestor. malé. Bože, Áno, úplne na živo. Toto. Úplne vás mám na živo. A teraz nahrávaš, alebo čo? Ich vypni. Áno. Napíme, no také Áno, nahrávanie píte, pijeme. píte. Nie, no, ale nie. Vypni, nie. Ja tam. Všetko dianie. Musíme to... Zabáva, graduje. Máme vlajku. Dala. Áno, Čara, už sme tu doma. My sme tu doma. Ale nie, už jak prehrali, vieš, že Ja už sme už- doma. Už sme doma. A sme ani odišli pre istotu. Neboli sme, že oni už boli doma, že už sme A doma. furt sme doma. A ideme stávkovať, toto je reklama na stávkové tieto. Hej, presne ono. Áno, áno. Počkaj. At home. Better at home. Ty kokso, at home. A ja? Sebe si dala hviezdu, či krížik, či čo to? No nie? Hej. Tak ja som prvá pomoc. Rýchlo poďte nakojiť na moju. Ja som červený kríž. Teda bielý kríž. Poďte sa samčiť. Dýchanie som znovu skúsiť. Jaj, zaujímavé to zaujímavé. Ja? By si sa divila. Poďte sa samčiť. Že obslužte sa. Tak Prvá pomoc. Pripie sa obslužiť. Samoobsluha. Poďte sa samčiť. Počkaj. No, tak... Ale 2012 máme, a nie Švajčiarsko, ale Slovensko. Tak vlajku. No, jedzte. Chceš aj ty? Ja ty jaká pizza, more. Aj kečup máme. Počúvaj ma, Aj že- kečup máme, kečup, aj pivo máme, aj Ale počkaj, XXL. XXL pizzu máme. Nie Paráda. pizzu, priestor na XXL. Oni mali Priestor. malé. Bože, Áno, úplne na toto. živo. Úplne vás mám na živo.
teraz nahrávaš, alebo čo? Ich vypni. Áno. Napíme, no taký Áno, nahrávanie píte, pijeme. píte. Nie, no, ale nie. Vypni, nie, nie. Jak tam? Všetko dianie. Musíme to... Zabava, graduje. No, jedzcie. Chceš aj ty? Ja ty jaká pizza, more. Aj ketchup máme. Počúvaj ma, Aj Zem. ketchup máme, ketchup, aj pivo máme, aj Ale počúvaj, XXL. XXL pizzu máme. Nie Paráda. pizzu, priestor na XXL. Oni mali Priestor. malé. Bože, No, áno, úplne na živo. Toto. Úplne vás mám na živo. A teraz nahrávaš, alebo čo? Ich vypni. Áno. Napíme, no taký Áno, nahrávanie píte, pijeme. píte. Nie, no, ale nie. Vypni, nie, nie. Jak tam? Všetko dianie. Musíme to... Zabava, graduje.